Poviem vám druhú realitu, kde som mal skúsenosť, keď som jedného človeka, ktorý prišiel za mnou a keď som slúžil v cirkvi a prečítal som slovo, že a teraz už pučí na púšti, už teraz vychádza to Božie požehnanie. Z Izajáša som čítal to slovo a viete, čo sa stalo? Jak som čítal vierou a s takým odhodlaním, že áno, teraz už začína púčať prebudenie, tak jeden z tých poslucháčov, ktorý tam bol, prišiel tam ku mne a sotil ma dole z kazateľní. Mne sa to už viackrát stalo, že ma z kazateľní zobrali dole. A to aj u vás v Ostrave. Raz na mládežníckej konferencii v Ostrave kázal som Božie slovo a jednému baníkovi sa to nelíbilo. Viete, on bol taký plecnatý, také bicepsy, tricepsy a tak prišiel tam ku mne a chytil ma takto, viete, ako proste takto ma chytil a takto ma položil na bok a hovorí: lidi, ja vám něco řeknu. Takže mal som už takéto skúsenosti. A teraz tam u nás v Komárne kážem Božie slovo, že teraz už pučí to prebudenie, tá milosť Božia teraz pučí. A tento človek, neznámy človek, ja neviem, ja som ho nikdy predtým nevidel, on tam sedel a prišiel dopredu a strčil ma dole z kazateľní. A tí naši bratia tiež sa nedajú zahambiť, tiež majú aj bicepsy, aj tricepsy. Prišli k tomuto bratovi, teda k tomuto priateľovi, tak ho potľapali po pleci a povedali: ty budeš neskoršie, teraz kazateľovi dáme. A tak ho odviedli, posadili ho na stoličku. A skutočne tento človek prijal Pána Ježiša. Uveril v Boha, prijal Pána Ježiša, ale vždy som videl, že niečo v jeho živote je niečo skryté, niečo, čo nikdy nikomu nevyznal. A 1 rok som sa venoval tomuto človeku, ale viete, ani z voza, ani na voz. Jednoducho, to sa nedalo ďalej s ním pokročiť. A moja manželka išla do pôrodnice a rodila vlastne naše 5. dieťa. A ja som o 10. hodine večer uložil naše deti do posteli spať a už som myslel, že teraz je čas, aby som ja mal svoju chvíľku s Pánom. A naraz zvoní zvonec. Otvorím dvere a vo dverách stojí tento muž. A hovorí: Alexander, nehnevaj sa, že ťa teraz nočnú hodinu vyrušujem, ale ja som sa rozhodol, že už ďalej nebudem skrývať pravdu. Ja som ťa vlastne klamal doteraz. A hovorím: a čo si ma ty klamal? Hovorím: mňa si neklamal. Ak si klamal, tak si klamal sám seba. Hovorím: mňa si neklamal. Ale ak chceš vyznať, čo si klamal, tak mi povedz. A hovorí: vieš, už rok sa mi venuješ a vidím to aj na tebe, že si z toho sklamaný, že nevieme sa dostať dopredu v tých duchovných veciach. A ja som ti nepovedal, že keď som žil vo svete, ja som urobil krvnú zmluvu so satanom. Tak vám poviem, že až mi mráz prešiel po chrbte. A hovorím: no a tak teraz, keď si urobil krvnú zmluvu so satanom, tak teraz chceš v tom zotrvať, alebo čo? Že nie, že veľmi sa trápim, nemám pokoj ani vo dne, ani v noci. Ja potrebujem oslobodenie. A tak som hovoril: tak dobre, tak pozri sa, nemeškajme, kľakni si dole, ja si kľaknem k tebe, vyznaj svoj hriech a budem sa za teba modliť. Tak hneď aj kľakol si a viete, tento človek vyznal túto vec, povedal o tom, čo urobil a potom som sa modlil ja. Viete, ale v jednej chvíli, jak som sa modlil, som vnímal takú milosť Božiu, takú milosť viery, tak som sa tak na poli obrátil k tomuto človeku na kolenách a hovorím: a ty, satané, ty už nemáš právo na tohto človeka. Vyjdi von v mene Ježiša Krista. A jak som to povedal, tohoto človeka neprirodzeným spôsobom vymrštilo z kolien, vrhlo ho to cez celú obývačku, letel a ostal na podlahe mŕtvy. Ja som bol v takom šoku, že nevedel som, čo mám robiť. Pozerám sa na neho, vidím, že nedýcha,
vidím, že žiadne známky života, že bol vlastne to telo tam úplne bez známok života. Nemal som v dome telefón a proste ani som nemohol opustiť dom, pretože deti mi ležali v posteli. Viete si predstaviť tú moju ťažkú situáciu ako otca, manželka v nemocnici, deti spia, v obývačke človek, ktorý nedýcha, proste zložitá situácia, nemáš telefón, nemáš kde ísť. Tak jediný telefón ostal k Pánu Ježišovi hore. A Duch Svätý ma uisťoval, že nehľadaj pomoc u ľudí, duchom si začal tento boj a duchom tento boj dokonaj. Tak som prišiel k tomuto nehybnému telu, zodvihol som svoju ruku a hovorím, mene Pána Ježiša vstaň. Ani sa nepohol. Ale vnímal som, ako Božia viera vstupovala do mojho srdca. Viete, to nie je viera človeka, ani to, že ja verím. Nie, to je milosť, aby ste pochopili, Júda o tom hovorí vo svojom liste, áno, že zápaste za vieru rastadanú svätým. A to je tá viera, ktorá sa prejavuje v daroch Ducha Svätého. Nebudem o tom rozprávať ďalej. A ja som vnímal, že práve táto viera, o ktorej Júda hovorí, že vstupuje do môjho srdca. A tak som druhýkrát zavolal, mene Pána Ježiša ti hovorím, staň. Ani sa nepohol. Ale čo som si všimol, že ešte väčší prídel viery. Proste stupňovalo sa, že tá viera sa stupňovala v mojom srdci a v mene Pána Ježiša Krista ti vyhlasujem slobodu, vstaň. A vtedy som videl, ako sa pohlo jeho víčko a vtedy sa začali jednotlivé časti jeho tela hýbať a už som videl, že je v ňom život. A tento človek sa posadil a hovorí, Alexander, čo to bolo so mnou? Hovorím, ja neviem, čo to bolo s tebou. Ja som vyhnal z teba diabla. Ty si preto prišiel, že si sa s ním zviazal, že si s ním sa spriahol. Ja som ho vyhnal z teba, ty si mi tu ostal. Ja neviem, čo bolo s tebou. Nedýchal si, nezjavil si známky života. Ja len toľko to viem. Ty mi povedz, čo bolo s tebou. A teraz vám poviem to, čo vydal svedectvo tento človek. Viete, on svoju dušu zaviazal satanovi. Písomne. Krvou zapísal sa diablovi a vlastne tá duša jeho bola zviazaná so satanom. Ja som nemal skúsenosť v tejto oblasti, ani nikdy som žiadne takéto knihy nečítal, ani nejak som sa o to nezaujímal. A tak som ja v prostete svojho srdca urobil som to, čo som videl v písme, že mám urobiť. Ale mal som urobiť ešte jednu vec. Mal som rozviazať, zrušiť túto zmluvu. Mal som v mene Pána Ježiša Krista rozviazať to zviazanie tej duše so satanom a až potom som mal vyhnať satana. Ja som to dovtedy nevedel. A ja som také prostote svojho srdca vyhnal toho diabla a tento človek povedal, v momente, ako vyšiel z neho ten diabol, tak vytrhol jeho dušu a zobral ho dole do pekla. A tento človek mi doslova do písmena rozprával veci, ktoré tam videl, o ktorých Pán Ježiš Kristus hovorí, že čo je v pekle. Že je tam škrípanie, že je tam plač, volanie o pomoc, že tam je zúfalstvo a proste tma a beznádejnosť. To všetko, keď hovoril, tak jednoducho som to počúval a videl som, že tento človek v tom zhrození z toho všetkého, z čoho sa vrátil, on mi to hneď sviežo mi to všetko rozprával. A potom mi hovorí, a vieš čo, Alexander, som ešte tam videl. A v tom momente, viete, Duch Svätý mi povedal, zabráň mu, aby hovoril. Nech ani slovo už ďalej nepovie. Tak som mu povedal, buď ticho, nechcem počuť, čo si tam ešte videl. Viete, čo mi chcel viacej povedať, čo bolo v písme, tak to Duch Svätý nedovolil. A ja som okamžite poslúchol. Zabránil som mu, aby ďalej hovoril. Hovorím, nehovor mi o tom. Nechcem o tom počuť. Len mi to povedz, ako si sa dostal hore. A on hovorí, v jednej chvíli Pán Ježiš siahol pre mňa dole do tých hĺbok
a vyťahol ma von a vrátil ma do života. A tak som tu. Prečo vám o tomto hovorím? Hovorím o dvoch cieľoch. Jeden cieľ je ten druhý breh, na ktorý nás Pán povolal. A ja vás prosím, bratia a sestry, ja som tam bol, viem, o čom hovorím. A keby som tam aj nebol, blahoslavení sú tí, ktorí nevideli a uverili. A ty môžeš byť blahoslavený, keď si vybral ten blahoslavený cieľ, kde budeš večne oslavovať Boha. Vieš, niekto hovoril, že mňa by to ani večne nebavilo. Vieš, tam o tom nie je o tom, či ťa baví alebo nebaví. To je taká Božia prítomnosť, to je taká Božia moc. To si nevieš predstaviť, tvoje mozgové bunky to nevedia vysvetliť, tú nádheru Božiu, tú plnosť Božiu, tú slávu Božiu, tú radosť Pánovu, ktorá nie je z tela, to nie je nálada, to nie je psyché, to je niečo duchovné, to je niečo nádherné a je to plné a večné. Ale tí, ktorí sa potopia, tí, ktorí zdajú tento boj, tí, ktorí klesajú k dnu, viete, to je ďalšia realita života. Je tam plač a škrípanie zubami.